Musíš to len takto. To ti padne, že? Vážení priatelia. Nie, tak nie, ticho. Tak ešte raz. Tak hovor, čo robíš. Počkaj. Sa to tam rozpúšťa. Hej, to bublinkuje. A čo potom, keď to vybublinkuje? Ty tam môžeš ešte dať trošku viacej. Nie, tati, môžu nehrať. To ti vybuchne. Hej. No však, keď sa tam tvoria tie bublinky, nemajú kam unikať, tak ti to vybuchne. Hej, skúsime, či to vyhodí ten štúp. Nie. Pení to, nie? Hej, tak, že hasia si prístroj. Dobre. Ešte, že nehovorí.